Pokračujeme značkou Autograf a tentokrát si bližšie predstavíme a ukážeme si, ako v praxi vyzerá produkt s názvom Amethyst alebo Rim Cleaner. Je to produkt určený na čistenie diskov. Ja už som to v mnohých videách spomínal. Mnoho ľudí čistí disky ironom, čo v zásade nie je problém, ale mne to príde až taký, by som povedal, luxus, pretože povedzme si tak, iron nie je celkom vlastná záležitosť a keď porovnáme cenu ironu a cena čističov diskov, tak to vychádza podstatne lepšie pre čističe diskov. Samozrejme, nič sa nestane, pokojne tie disky iron čistiť môžete, určite neurobíte nič zlé, vyzerá to fajn, pretože sa to tak pekne sfarbuje, samozrejme, keď to reaguje s tými časticami železa, ale máme tu produkty, ktoré sú presne určené na čistenie diskov. A poteším vás, tento produkt obsahuje aj nejaké zloženie, ktoré má iron, pretože ja som pri testovaní zistil, že má to taký ten typický zápach ironu, hej. Čiže dokonca sa to tak aj sfarbuje, čiže to bude možno celkom fajn. OK, čiže takto z nejakých takých rýchlych popiskov naturálne pH, teda neutrálne pH, čo znamená, že je úplne šetrný k akýmkoľvek diskom, či sú to už disky hliníkové, alebo sú to nejaké disky, ktoré majú leštené falce a tak ďalej, tak ďalej. Nestane sa nič vám to tam nezreaguje, neurobí vám to žiadne flaky. Samozrejme ďalší obrazok tu znázorňuje, že je super safe. Hej? Čiže ako som spomenul, že fakt je to bezpečný produkt, netreba sa báť, že nestrekáte nejaké chromové disky a vám tam urobí nejaké flaky a tak ďalej. Hej? Suitable for all surfaces. Čiže použiteľné na všetky povrchy. A samozrejme, je to produkt určený na čistenie diskov, takže predpokladám, že sa aj na to bude používať. Samozrejme, teoreticky by sa mohol použiť aj ako iron, keďže tam ten zápach má a keďže to fakt tak reaguje s tými časticami toho železa. Čiže je tam aj taká možnosť, ale určite by som to použil na disky. My si to samozrejme ukážeme taktiež pri čistení diskov, keďže to je produkt určený na to. Disky, ktoré mám ja, alebo na ktorých si to ukážeme, je presne kombinácia, takže je to vlastne hliníkový disk, ktorý je stredlakovaný, falce sú vlastne súrový hliník leštený a ja to nastriekam presne aj na tie leštené vlastne hliníkové falce a nič sa tam nebude diať. Určite by som sa vyhýbal použitiu na nejakých horúcich diskoch, po prípade za nejakého horúceho počasia, v prípade, že bude leto, nejakých 40 stupňov vonka, tak tam by som bol obozretnejší, tam by som to radšej asi skôr umýval skorej ráno, alebo potom večer, keď už je takéto počasie také priaznivejšie. Čiže toľko asi k tomu. Čiže pôjdeme vonka k autu a ukážeme si to, ako vlastne produkt pracuje. Takže ukážka praxi. Rim Cleaner. Takto nastriekame. Necháme chvíľku pôsobiť a ukážeme si vlastne, ako to reaguje a ako ten disk vyčistí bez toho, aby sme tam nejaký mechanický zásah urobili. Čiže tam na taký kvázi oplach. Čiže takto ako to reaguje. Ako taký typický iron, má to aj mierne taký zápach ako iron. Urobíme si oplach. A po oplachnutí, ja si myslím, všetky tie také stopy od brzdného prachu sú preč a disky vyzerajú byť celkom fajn, čisté, čiže produkt funkčný a robí presne to, čo má. Priatelia, ďakujem za pozornosť. Ahojte.